keď som počul meno Galfi, tak ma šlak šel trafiť ako to. Často sme sa hádali, pretože som mal iné názory. Galfi byl ohromný demokrat a diplomat. Byl to člověk s ohromným taktem jednání. Jednoznačne vnímam Ivana ako najprofesionálnejšieho, aj najskúsenejšieho, čo sa týka vedenia tých výprav. Svedectvo toho je, že viedol, tuším, 7 himalajských expedícií. On, keď to musel počúvať, tie naše provokácie, ako proti komunistické, tak to asi nemal ľahké teda. To, že nám nedávali jesť, že sme nemali peniaze, to bola druhá vec, ako to bola fyzická zlosť. Bez Ivana Galfiho by neexistovalo slovenské himalajské horolezectvo. V 6. 7. sme prišli na školský výlet do Tatier a išli sme na hrebienu lanovkou a teraz bola hmla a z tej hmly trčal hrot stredohrotu. Ten vrchol je dosť špicatý, takže my si hovorili, preboha, môže tam niekto vyliesť a vôbec dá sa tam na tom vrchole stáť? Mojej rodiny, čo viem, po horách nechodil. No, možno to bolo tým, že sme prišli do Svitu na Baťovú školu a že vlastne som videl z okna na Tatry. Otec proste celý život žil vo svojom, ja poviem, mikrosvete, vo svojom svete hôr, vo svojom svete horskej služby. My sme mu to vôbec nevyčítali. On se narodil přesně v ten den, kdy chata pod Rysmi v roku 1933 se otvírala někdy kolem 17. júla. Tie Tatry nás priťahovali. Mal som dobrého partnera, kolegu zo školy z Lúbče, Ivana Urbanoviča. A tak sme začínali vlastne vyslovene ako samoukovia. Nemali sme výstroj najsám prv. My len chodili turisticky, no a potom postupne sme zohnali aj lano. Sobotní ráno se ještě ani pořádně neprobudilo a už mizely poslední noviny ze stánku. Kdo by si nechtěl přečíst usnesení Ústředního výboru komunistické strany Československa o dalším zvýšení životní úrovně? Na základě úspěchů naší průmyslové výroby rozhodla se vláda provést další, už 7. snížení maloobchodních cen spotřebního zboží. Prvé lano sme kúpili od nejakého pána za 3000 korún. To bolo konopné lano ešte, Thyssen, vtedy veľmi známa značka, a 2 alebo 3 skoby. No ale skôr bolo treba viac, tak som si povedal, tak otecko má dielňu zámočnícku, tak si vykujem skoby. No ale veľmi rýchle som zistil, že to nemá byť tvrdá oceľ, pretože pri prvom zatlkaní skoba odletela, odlomila sa, tak som vedel, že to musí byť kujné železo. Polezli sme, čo sa dalo, v Gerlach napríklad, Čertová väža.
54. na sústredenie reprezentačnom mu Diso Andraši ponúkol stať sa členom horskej služby. Keď nastúpil, tak bol 6. profesionálnym členom horskej služby. V 60. rokoch bolo iba málo veľkých závodov, ktoré by nemali vlastné rekreačné stredisko. V roku 1965 prežívalo v závodných zotavovniach odborov dovolenku viac ako 600 000 pracujúcich. Od 1.1.57 prešla horská služba po Tatranský národný park. Roboty bolo dosť, no čo nás bolo zo 12 na celú oblasť Vysokých Tatier. Mal som oblasť aj s Galfim, Bielovodskú dolinu. Keď sme mali čas, tak sme lezli a odložili zas lano, zamkli v chatke a zas sme išli autobusom cez Lisú Polanu a tak neboli auta. 100-kilometrová výchrica mráz, ktorý dosahoval až 27 stupňov pod nulou. V takomto nečase prekonávali naši horolezci za 6 dní do 60 tatranských štítov vysokých až 2600 metrov. Sami tento výkon nazvali zimným tréningom a nepovažovali ho za nič mimoriadne. Bola to len nevyhnutná predbežná príprava na oveľa náročnejšie úlohy, ktoré ich čakali na Kaukaze, Pamíre a na najvyššom horstve sveta Himalájach. S Ivanem Galfím jsem se seznámil už, když jsem vstoupil do manžachty jako mladý kluk. Ivanovi jsem byl přidělený jako takový učeň. Postupne, keď sme sa dostali do štátneho družstva, bola už taká tendencia, že mať hlavne severné steny, dlhé steny. Galfi, Urbanovič boli dominantné výkonnostné osobnosti vtedajšieho slovenského horolezectva, zaradené už do toho federálneho, pretože vtedy tí českí horolezci boli lepší. Tatry pro ty velehory jsou úžasný, že tady člověk získá takových zkušeností, že jo. Napríklad sme robili Rumanov štít stredom, to je Galfi, Psotka a ja. Preto sa aj tie ich výstupy, napríklad v Galerii Ganku, zimný priestup Orlovského, hodnotili ako naozaj zahodnotný výstup. Aj dneska je to. Ten, kto si dneska v zime prelezie Orlovského, tak to skúsi, je to stále ťažká cesta. Brněnský veľtrh ukázal rad výrobkov spotrebného priemyslu, ktoré nám dlhý čas dobre slúžili. Takto vyzerala, dnes by sme povedali, trojkombinácia. Zoznámili sme sa vlastne s Ivanom na Mont Blancu. Sme tam omrzli v zime. Sme sa leželi aj 4 dny v Šamoni v nemocnici s omrzlinama. Pravý prst mu všili do ľavého lítka, aby mu z toho lítka, aby sa mu tam uchytila tá koža. A keď sa tá koža uchytila, tak mu to len vyrezali a tou kožou mu obalili ten pravý palec. Takže on vlastne, keď prišiel domov, tak mal všitý pravý prst v ľavom lítku. A ja som vtedy mal 6-7 rokov. Matne sa pamätám, ale viem, že keď sme boli sami doma, tak otec chudačisko sa na záchod plázil, pretože nemal sa ináč, tam sa nedalo ani. Úspechu sa cesta dláždi potom, najprv tvrdé tréninky, až potom môžeš čakať zlatý olympijský kód. My sme mali reprezentačné družstvo, boli sme v 58. na Kaukaze prvý raz.
kam by som bol celkom iste skvelý. No tam sme mali tak mimoriadne zlú obu a to, že sme s Galfim mrzli a mali sme problémy. Ale stále sa žiadna expedícia do mimoeurópskych hôr neorganizovala. Tak sme boli nervózni a stále sme bili do toho proste do nášho vedenia, že treba niečo robiť, aby sme nezaostali. V 65. sa urobil prvý takýto zájazd do oblasti, kde prakticky ešte neboli horolezci. Tenkrát byla zřízena aerolinka česká Praha-Kábul. Asi 30 dní se čekalo, než nás pustili do hor. Československým horolezcom pridelili preskúmať Vachánsku oblasť, jednu z najmenej prebádaných častí Hindukuša. Čakal tu rad panenských štítov, týčiacich sa do výšky nad 6000 metrov, na ktorých doteraz nestála ľudská noha. Medzi ne patril aj legendárny vrchol, ktorému domorci hovoria hora, kam nedoletí vták. Vedúci výpravy na najvyššiu horu sveta Mount Everest, John Hunt, povedal: Neprebádané hory ešte existujú, volajú nás a my nemôžeme byť pokojní, kým sme neprijali ich výzvu. Získali jsme zkušenosti takové, že které jsme pak jako využívali na dalších expedicích. V 67. bola druhá expedícia na Tiridžmír, hej. My jsme museli celý ten masiv obejít na sever, a kde jsme udělali první výstup takovým poměrně těžkým komínem. Bol klasifikácia 4-5. Byl jsem tam nejmladší, tam ještě jsem lezl výkonnostně, tam jsme lezli těžký komín v 7000. To bol druhý výstup na tento vrchol. Prvý urobili Nóri v 1950 a v 67. sme boli druhý na vrchole my. No, otec bol cez 20 rokov záchranár, profesionálny záchranár, čiže terénny pracovník horskej služby. A tie odchody z domu boli vždycky náhle. To zazvonil telefon, prišiel auto a už išiel do hor. Galfi mal na to čas prakticky. On v tej horskej službe rozprával. On robil prednášky, tak choď, rozprávaj, choď tam za tým veľvyslancom. Otec bol perfektný rozprávač a ja viem, že keď som veľakrát som s ním bol, s veľa významnými ľuďmi, on tých ľudí vedel zaujať, čiže mal ten dar, že vedel ľudí presvedčiť. Myslím tých ľudí, o ktorých závisel, čo sa týka peniaze. Viem, že slovenský film, slovenských politikov. Nanga Parbat bol prvou 80-kou, o ktorú sa pokúšali ľudia. Bolo to v roku 1895 anglická expedícia. Neúspela, vrátila sa z výšky 6000 metrov. Potom v roku 1932, teda po 37-ročnej prestávke, Nemci. V 32. nemecká expedícia neúspešná, v 34. neúspešná, zahynulo 9 ľudí. V 37. neúspešná expedícia kompletne, v lavine zahynula celá expedícia. V 38. v 39. zase nemecké expedície a nakoniec roku 1153 nemecká expedícia, ktorá dosahuje poprvý raz vrchol. Tá výprava bola robená Ivanom Galfim ako horskoslužobnícky, že chce mať členov horskej služby zo Slovenska a tým pádom ma oslovil. No a vtedy som s Klišakom dobre vychádzal, takže sme tvorili dvojicu aj v stane, aj všade. Treba ten Nanga Parbat prvý zorganizoval, pritom byl relatívne mladý človek, však
On mal 36 rokov. Táto expedícia nebola úspešná. Jedna sme mali zlé počasie, bolo nás málo a dostali sme sa do výšky 6950 metrov. Hneď vlastne po návrate som začal pracovať na novej expedícii na rok 1971, ktorá už išla ako celoslovenská, zo vlastne horolezeckej špičky Slovenska. A jednoducho Galfi oslovil, že rozšíri tú tatranskú nomináciu a z Bratislavy to bol Psotka Dieška a ja, ktorí sme sa dostali na vysnívaný Nanga Parbat. Naraz mi zavolal Galfi, že či nechcem ísť na expedíciu na Nanga Parbat. No ja som samozrejme povedal áno. Odchádzali na himalajskú expedíciu, ako dneska odchádzajú futbalisti na majstrovstvá sveta. On sa vlastne dal na nejakú činnosť, ktorý by ten výkonný lezec sa na to pozeral cez prsty, ale ktorá byla nesmírně důležitá, nebo umožnila vlastně tým lezcom mladým, aby do tej vysokej hory šli. Pre nás to bolo vzrušujúce, nebezpečné a báli sme sa ho, pretože on mal na svedomí už 34 obetí. To bola najnebezpečnejšia a najťažšia hora vlastne z nášho pohľadu vtedy v Himalajach. My sme sa pomerne rýchlo dostali do výšky 6000 metrov, kde sme vybudovali silný tretí tábor. Potom sa postavil štvrtý a pripravila sa cesta k 5. táboru, k tzv. Murinovej hlave. Môj vzťah k Galfim bol taký, stále bol laxný, lebo bol to nejaký vedúci a on neliezol, takže ty musíš mať chlapa na lane, potom ho poznáš, aký je. Som debatoval s našim dôstojníkom, ktorý bol veľmi príjemný, pakistanskej armády, a prišla otázka, že tu tam je tu komunista. Ja som povedal, že Galfi. A ten Pakistanec mi povedal, to nie je možné. Galfi nemôže byť komunista, lebo on je dobrý človek. Deň, noc, husto sneží a fičí vetrisko. Predpoveď pakistánskeho rozhlasu pre expedície v tejto oblasti sa nemení. Sneženie, vietor. Stany zasypávajú priam záľahy snehu. Za 24 hodín ho zavše napadne aj vyše metra. Problém je udržiavať pri živote tábory. Nie je to cesty k nim a medzi nimi. Dni bez konca. Čo dni? Týždne. Na Nanga Parbate by sme dávno boli ušli nebyť Ivana Galfiho a s tým, že v 3. tábore mesiac dokázal vegetovať, udržovať tú morálku a pôsobiť na tých ľudí. 5 týždňov sme v jednom kuse bývali v 3. tábore, nedostupovali sme dole, báli sme sa straty aklimatizácie, čakali sme na zlepšenie počasia. A keď sa konečne počasie zlepšilo, tak sme všetko vsadili na jednu kartu. Ja som vtedy to ešte nevedel pochopiť, že čo je to organizovať výpravu, dávať ľudí. Tú vec som ja ešte vtedy nevedel. Večer pred odchodom z 3. tábora prišiel Ježo Psotka za Ivanom, že má horečku 39 a že nejde na vrch. Tak Ivan šiel za Fialom a vystredal Ježa Psotku. Ivan nemal po ruke nikoho iného, iba mňa. Pod ramenom bola ľadová stienka. Hovorím, chlapi, hore sa dostanem, ale dole nebudem riskovať, nejdem ďalej. Sednul som na hrebeň a díval som sa na chlapcov, jak vyšli hore.
Tie záverečné metre Mišo začal zaostávať, pretože mu padala mačka, stúpacie železo. Ja som bol kus pred ním a teraz dilema vrátiť sa pre Miša, alebo pokračovať sám na vrchol. Ja som prišiel na vrchol, ale nebol som šťastný. Som si sadol, otočil sa k tomu Mišovi pre Boha, aby sa mu nič nestalo a aby došiel ku mne. V roku 1971 dosiahli vrchol 8125 metrov vysokého Nanga Parbatu Ivan Fiala, a Michal Orolín. Boli prvými horolezcami socialistického spoločenstva, ktorí vystúpili na vrchol 8000-ovej Veľhory. Obaja sme sa vysporiadávali s tým svojim obrovským pocitom z dosiahnutia toho vrcholu. My sme mali toho dosť obidvaja, takže si tam prišiel, tak si bol rád, že si hore a teraz hlavne, aby si sa vrátil ešte živý domov. Vrchol máme, expedícia je úspešná, bolo to veľmi fajn. To bol Puškáš, Urbanovič, Psotka a oni si mysleli, že majú na to len oni patent. A nerátali s tým, že my mladí ich prevalcujeme. Nanga Parbat mal neuveriteľný dosah na Slovensku a ohlas. My sme prišli ako národní hrdinovia. Nás čakal špalier ľudí od Podbanského až do Smokovca. Smokovecký amfiteáter natrieskaný, takže na stromoch a na strechách ľudia. Ja som chytil ten mikrofón, hrča v hrdle, slzy ako hrachy a dokázal som povedať ďakujem. A boli sme týždeň doma, keď mi hovoria kolegovia, máš telefonát z Pražského hradu. A dnes mi oznámili, že na ten deň nám pán prezident posiela do Popradu lietadlo a posíva nás do Prahy. Ja som okrem mnohých prednáškových ciest mal aj prednášku v Mníchove, ktorú uvádzal Rudy Kellner, tuším sa volal. Prednášku uvádzal slovami, že keď sme sa dozvedeli, že Slováci idú na Nanga Parbat, tak sme sa uškrnali, a čo tam idú robiť. Keď sme sa dozvedeli, že Slováci vystúpili na Nanga Parbat, bol to pre mňa taký šok, ako keby Kongo vystrelilo raketu na mesiac. Finále pražského mistrovství světa v hokeji se odehrávalo vlastně už 3 dny před jeho skončením. Bojem 2 neporažených mužstev Československa a Sovětského svazu. Ve 30. minutě hry zvýšil náskok našich po solové akci Jaroslav Holík na 3-1. Stalo se to, co hokejový svět nečekal. Československé mužstvo porazilo Sovětský svaz, 11násobného mistra světa, a tento hrdý titul dobilo po 23 letech pro naší vlajku. Tým, že bol záchranár, videl veľa nešťastí v horách. O mnohých nešťastiach mi často rozprával a myslím, že to malo na mňa aj dobrý výchovný účinok. Preto keď sa dozvedel, že sme pohli liesť, prezradil nás otcov kamarát z Čiech, ktorý nás stretol na hrebení Širokej veži. A ten mu to povedal. Potom som si vypočul od otca niekoľko zásad, ktoré musím dodržiavať, keď chcem liesť bez jeho dozoru. Po Nanga Parbate, tak Galfi sa dostal aj do Mestskej rady v Tatrách. No a to sú už kontakty s vyššími úradníkmi. V čase, keď sa mu podaril Nanga Parbat, tá jeho popularita bola taká, že to dokázal využiť, že dokázal tých ľudí strhnúť so sebou. Vo federáli tam mal veľký výber, tam bolo kopu českých lescov, kvalitných. Slovensko je 1/3 tehdejší republiky, že jo? Takže to bylo určené tak, že 1/3 obsazení toho reprezentačního družstva si určil Slovenský svaz horolecký, no a 2/3 Češi, že jo? Zhruba tak to bylo, že se měli obsazovat ty zahraniční podniky.
V niektorých prípadoch si možno s Galfim aj nerozumel som, vieš, a on vtedy si asi uvedomil, že lepšie bolo, keby som aj hadam ja nebol, lebo čo ja tam, keď nemám svojho spolulesca, tak je ťažko niekde ísť. My sme do Himalají chodili vtedy nákladnými autami cez tropické krajiny, vzduchom chladenými Tatrovkami a vlastne od ihly po lokomotívu sme si všetko doslovne viezli so sebou a zháňali zo slovenských zdrojov. Vzhľadom k Nanga Parbatu sme mali veľmi dobré renome, takže všetky slovenské firmy, podniky, poľnohospodárske družstvá, potravinárske, všetci nám úžasne vychádzali v ústrety, ale neskutočne nám vychádzali v ústrety. Pre nás nechali spraviť zakálačky, špeciálne nám naložili konzervy. Na prvú expedíciu Makalu sme takýmto spôsobom dali dohromady 10 tón materiálu a pod horu Makalu sme šli s karavánou 360 nosičov, 30 dní, jeden celý mesiac sme pochodovali, pretože vtedy to tak bolo. A z tých 360 nosičov na tú poslednú fázu nám zostalo 50. Každú etapu sme 3, 4, 5 krát museli opakovať s tými, čo ešte boli ochotní s nami zostať. Neviem, aké to predstavy mal Ivan o tom, ale ja, jak som videl ten pilier, tak som si hovoril, no to bude ťažký oriešok. Makalu má 8,5 tisíca. Je to 5. najvyššia hora sveta. Pilier Makalu to boli technické obťažnosti do stupňa 5. Sme tam veľmi dlho pracovali, veľmi dlho sme tam boli. Manšaft bol už vyčerpaný. Ivan bol vždycky prístupný názorom, vyslechol ich a potom si ich tak nejak prebral s niekým starším, treba zať už to byl Chládek, a ktorý sa pozeral na to i z toho fyziologického pohľadu. A že teprve na základě názoru několika lidí utvořil postupně pomalu, ne ukvapeně a ne hned, konečný názor, udělal svůj závěr, ten sednul a to šlo do vysílačky a to šlo prostě, to se potom dělalo. Závěrečný atak, ten vyplynul z toho, když všetci boli využití, tak zostali iba tí, ktorí boli dobrí nebo najlepší. Jedno z negatív Ivana bolo, že vrcholové družstvo muselo byť v zostave podľa neho Čech, Moravák a Slovák. Jasne dominantná trojka na tej expedícii bol Psotka, Orolín, Fiala. No ale povedal, preboha, ako to ja v Prahe vysvetlím, keď traja Slováci vystúpia na vrchol Makalu a spravila sa taká umelá zostava. Ja som vtedy bol vo 4. tábore s Česlavom Vejcíkom, my sme mali zajišťovať to vrcholové družstvo. Pri tom výstupe vrcholovom padol Honzo Kounický v strmom ľadovom teréne, ktoré my sme s Psotkom nepovažovali za nejaký mimoriadne obťažný. No a Honzo sa dokaličil takmer 8000 metrov. To byla vina techniky, kdy zamrzl ventil, ten môj horolezci umdlel, spadl. A vysielačky sme slyšeli, čo sa stalo, tak sme šli hore do Peťky. Honza Kounický už bol v Ostane, tak som tam zostal s ním jednu noc. Som ho ošetroval. Potom 6 dní ešte žili s týmto zomierajúcim kamarátom. Už v expedícii nebolo síl nás ani vystriedať, ani doplniť.
tak sme to Honza opustili a už tam nebola morálka na nejaký ďalší pokus. Keby Honza zahynul hned, tak by to nebolo tak strašné pre nás, že zostal zranený v tej výške a my sme mu nemohli pomôcť. Nemohli sme ho dostať dole. My sme v 8 000 vlastne bez jedla, bez liekov, palivo nám došlo. Neviem, či by bolo hrdinstvo, keby sme tam boli zomreli. Poprvýkrát v živote sa z očí v oči pozeral zomierajúcemu kamarátovi a musel som mu povedať, že od neho odchádzam. Tak sme sa rozhodli k tomuto otrasnému činu, ktorý ma prenasleduje dodnes. My sme odišli od neho, lebo sme chceli žiť. On nikdy sa z nejakej zodpovednosti nevyvliekal a tú zodpovednosť jednoznačne pripisoval sebe. Ťažko sa to vysvetľovalo. Pretože vtedy nám boli servírované iné typy hrdinov. Hrdinskí povstalci a sovietskí vojaci, ktorí sa vlastným telom vrhali na guľometné hniezda a obetovali svoje životy za slobodu. A my sme proste nechali priateľa v Himalajach. Boli v tom aj nejaké trestné oznámenia. Ja osobne som bol u štátneho prokurátora v Prahe vypočúvaný a ja som mu povedal, druh prokurátor, ale nemôžem sa s vami baviť lebo vy o tej situácii tam nemôžete mať ani predstavu. Dohodnime sa tak, že ja vám pošlem nejaké horolezecké knihy, ktoré si vy prečítate a zistíte, čo je výška 8 000 a predstavte si pri tom, že my sme tam boli 6 dní za takých a takých podmienok a potom sa skúste ako človek zorientovať. On mi asi po 10 dní telefonoval a povedal, že už nemusím prísť, že to pochopil. Rokom 1976 sme vstúpili do 6. 5-ročného plánu s vedomím, že predchádzajúca 5-ročnica sa skončila úspešne. V čom je základ nášho úspechu? To jediné ohranilo, keď mu niekto vyčítal, že ty si Boh stránil. Myslím si naozaj, že bez toho by tie expedície nemali šancu v bývalom Československu. V žiadnom prípade. Sa dostal do pozície, že bol náčelníkom celého Slovenska. Veľa sa na ňo ukázalo, že sa zmenil, čo nebola pravda. Keď on sa dostal do toho šéfstva, tak sa situácia zlepšila. Sme sa aj dostali do sveta, aj horská služba celková, lebo sa dostala do Ikaru. Tá vášeň poznamenala to, že tá rodina, idylka tam nebola. V podstate možno tá mama mala pravdu, ale my sme to tak brali, že krivdí tomu otcovi, že prečo mu vyčíta, že stále že málo doma, že málo s nami. Proste otec mal takú charizmu a takú autoritu u nás, že my sme to tolerovali, schvaľovali a nám to vôbec nevadilo. Nevadilo nám to, že otec išiel na 3 mesiace na expedíciu, pretože my sme mu tak fandili, že nám to proste nevadilo. Ale áno, mama bola z toho na nervy. S prvými expedíciami začali prvé konflikty. On sa nikdy nehádal. Mama išla, on bol ticho. A aby urobil dobre tej mame, tak robil všetko. Otec prišiel z roboty, on navaril,
On nám prichystal 10. do školy ráno z raňajky. Ešte potom večer odskočil na prednášku, aby zarobil nejaké peniažky, aby tá mama bola spokojná, všetko jedal. A tak to fungovalo. On chcel držať tú rodinu. Až keď sme so Šáňom už boli na fakulte, na vysokej škole, že my sme ho k tomu doslova prehovorili, že už to takto predsa nemôžeš ťahať. A on vtedy... To bola krásna debata, kedy nám povedal, že chlapci, ja to kvôli vám sa nechcem rozviesť. Osud utkání je na kopačkách Panenky. Jeho nervy vydrželi 5-3. Titul mistrů Evropy zaslouženě vybojovalo mužstvo Československé socialistické republiky. Pravda, že nie len futbal. Športové dianie 1976 to boli letné a zimné olympijské hry, ale napríklad aj úspech v tomto náročnom športe. Naši horolezci aj v extrémnych podmienkach dokázali svoju kvalifikáciu. V máji, keď sme doma ochutnávali prvé čerešne, v 40-stupňových mrazoch vystúpili na 5. najvyšší štít sveta Makalu. To Makalu to byla strašná expedice po té stránce, že jsme vlastně pod tím kopcem v základním táboře byli 72 dnů, to znamená víc než 2 měsíce. Když je člověk v té nadmořské výšce, tak už neprobíhají anabolické procesy v těle a už jenom probíhají katabolický, to znamená rozkladný. To znamená, že váha jde automaticky dolů. A bylo to vidět na všech lidech, kteří se vraceli z těch cyklistických jako výstupových cest. No a přitom samozřejmě vypadávali různí lidi s drobnýma úrazama, s většinou s nějakým nachlazením a tak dále. A jak se to prodlužovalo, tak těch nemocných bylo čím dál víc. A potom přišel ten první výškový útok, který se bohužel nezdařil, protože byl v tom sedlu Makalu byl moc vysoký sníh, takže se chlapi museli vrátit do základního tábora. A teď prostě bylo na mě a na Galfim, jestli to zabalit a jet domů, anebo se ještě jednou pokusit o ten vrchol. Vedle nás byla v expedici španělská, která taky mlela z posledního a už se rozhodovali, že se vrátí a ti šli poměrně lehčí japonskou cestou. Když jsem zdravotnicky měl jako zkoumat, kdo je ještě schopnej, tak jsme v podstatě našli jenom asi 5 lidí. Ostatní už byli omrzlí, nemocní. Míšo Orolin tam udělal tu hlavní cestu, udělal tam fixní lano a tam se mu něco stalo, tam bylo nějaký těžký místo, on tam nějak trošičku spadl, nějak si pohmoždil tříslo nebo dolní končetinu. Měl nahoru už jenom asi necelých 200 metrů a věděl, že na něho jde nemoc, že jo, a tak radši šel dolů. Nechal jít nahoru Kryšaka s Kamprubím a na čeští 2 byli na vrcholu a teprve, když už odcházeli a tak dále, tak ze spodu přišel pomalej Karel Schubert. Kdo ví, jak to bylo s tím Schubertem, to dneska těžko někdo může říct, jo. Schubert by tam býval, do té vrcholové skupiny nikdy nešel, ale on byl jeden z mála, který byl ještě schopnej, neomrzlej, jako přes dechání dobrý, tak se vlastně dostal do té vrcholové skupiny. On musel skládat vrcholové družstva s tým, aby tam bol ten jeden Čech vždycky. A tak na to doplatil aj Kovnický, tak na to doplatil aj Schubert. Základný tábor netrpezlivo čakal na správy o zostupe. Z vysielačky prichádzajú správy, čo sa deje tam hore.
Dozvedajú sa, že o 7:30 prišiel do 6 unavený kryšák. Po 10:00 víta Orolín Camprubio. Michal znova a znova zohrieva nápoj, ale Schubert neprichádza. O 3:00 nad ránom spolu volajú do steny. Až o 6:00 počujú slabú ozvenu z miesta, približne 350 výškových metrov nad nimi. On nemá síl zísť dolu, oni zasa ísť mu na pomoc. Tam prvýkrát som si uvedomil, čo je to byť líder nejakej expedície. A najednou vzniknul problém, že musíme zachránit aspoň toho Orolína, který taky vypadalo, že tam jako zůstane. Na to se teda napřela ta celá naše akce, kterou teda vynikajícně organizoval zase Ivan Galfi. A nebyť to Galfiu, tak možno by som zostal tam mŕtvý niekde. A bylo jasný, že má trombózu té hlavní stehenní žíly, návratové cévy, že jo? A to všechno je způsobené tím, že jsme tam byli strašně dlouho. Všichni ti chlapí měli takovou hustou krev, která se srážela. Výstup na Makalu je veľmi hodnotný, ale zatienený. Z Makalu pri 2 expedíciách zahynuli 2 ľudia. Taký úspech sa ťažko nazýva úspechom, pretože predsa len ten ľudský život je to najcennejšie. Expedícia trvala vyše 5 mesiacov. Urobili sme výstup južným pilierom Makalu. A vlastne, dalo by sa povedať, sú to dve 8000-ovky. 8010 metrov južný vrchol a hlavný vrchol Makalu 8481 metrov. Kde som zas bol, čo ti na to vravieť mám? Tento úspech bol hodnotený celou svetovou tlačou a bol veľmi sledovaný. A my sme potom sa nejak zblížili a bolo cítiť, že on mi zavodol niektoré veci, čo som mu povystrajal na Nanga Parbate alebo na Makalu. No čo som mu vystrojil, sme mu nadali, lebo nám nechcel dať peniaze, nechcel nám jesť. Ja som sa tam objavil ako ďalší z našej generácie, ktorí sme jednak tvrdo liezli v Tatrách a hlavne v zimných Tatrách, čo bolo možno náročnejšie než potom to samotné lezenie v Himalájach. V zime sme liezli v Alpách, čo vtedy naozaj nebolo ľahké. Ľahké to nebolo preto, lebo to dokázalo dosť málo ľudí. Jak sme šli na Kanč, a ešte 4 dní predtým sme nemali devízu. Ivan si spomenul na niektorého z tých potentátov, že mu slúbil pomoc, zatelefonoval a všetko šlo. Vždy to bol istý kompromis, že tam išli takí tí naozaj dobrí. A potom tam išli skúsení. Že sme mali už trocha iný pohľad než chalani starší, tak občas dochádzalo k takým menším konfliktom. My sme vyšli do 4. tábora a mali sme preskúmať cestu do 5. tábora. No a večer pri relácii nám Galfi povedal: chlapi, blíži sa monzún, musíte ísť na vrchol. Keby sa dodržal ten rytmus, tak sme mali ísť na vrchol ako prvý. Vtedy ale zasiahol šéf výpravy a poslal dopredu Ľuda Záhoranského a Juzeka Psotku, čo my sme znášali dosť ako nie moc dobré, ale nič iné nám nezostalo. Mladí zobáci, čo im zostáva. Ja som mal 42 rokov na Kanči. No už nejaké skúsenosti boli. Chceli sme ráno ešte za tmy vyraziť, ale bola taká zima, že sme počkali sme, až na slnko trošku zahriela.
pádom sme sa potom z vrcholu vrátili už po tme, už bolo 10 hodín večer, ak sme došli k tomu stanu. Najviac ešte sme nemohli nájsť zapalovať, že sme si nemohli ani nič uvariť. Filmári ďalekohľadom videli, že niečo není v poriadku, že ideme pomaly a že sme pozde vyrazili, tak Galfi poslal proti nám chlapcov. Sme zhruba na konci fixov a držte nám palce, aby sme sa dopratali do tej štyrky. Jučo, snažte sa dostať do hora. To je otázka života pre chlapcov. Snažte sa dostať nejakým spôsobom hore. Za každú cenu. Zoberte so sebou ventil, masku. Jeden ventil a maska je hore, aby každý mal po jednej. Kyslík tam je. Barte im veľa tekutín, aby sa zavlažili. Áno, príjem. Myslím, že druhý útok vôbec neprichádza do úvahy. Príjem. My sme im potom pomáhali pri zostupe, lebo boli dosť zdevastovaní, hlavne Juzek. Stále sme verili, že nám dá Ivan ešte ďalší pokus. Ďalšie útočné družstvo bolo už pripravené v 3. tábore na ceste do Štyrky. Vtedy som povedal, sťahujeme sa dole, lebo rozhlas nepálsky hlásil príchod monsúnu. A vtedy mi jeden z toho družstva vrcholového povedal, je to doporučenie alebo rozkaz. Hovorím rozkaz. Nechcem tvojej vdove vysvetľovať, prečo si zahynul, keď už vrchol sme mali dosiahnutý. Nariadil nám, aby sme zlikvidovali tábory a vrátili sa do basecampu. Vtedy sme boli dosť nasratí. Jožo tam vysielačku zahodil a to boli vysielačky požičané od ministerstva vnútra. Keď som bol v Rati a povedal som, že jedna teda ostala tam, tak najväčšia starosť bola, či to niekto nemôže zneužiť. Typické v tú dobu. No a nakoniec sme už zaplatili. Podtatranský kraj v žiari slnečných lúčov privítal pracujúcich Popradu na oslavách Sviatku práce. Na čele slávnostného sprievodu išli pracujúci z najväčšieho závodu Vagónka Poprad, ktorí svoje pracovné povinnosti plnia zodpovedne a kvalitne. On vždycky tvrdil, že chata pod rysmi je jeho dvojička. Ja som to za začiatku až tak nechápal. Až potom mi došli tie súvislosti, když on vždycky oslavoval narozeniny, tehdy, když vlastne chata pod rysmi měla narozeniny. Vlastne tu prožíval svoje 50-tiny. Tehdy už tu pracovali jeho synové, Šáňo a Robo. Když zbalil první v 15 letech první babu Šáňo tu na chate, tak sme si to vždycky zapisovali na takový papír a vždycky to tam viselo niekde v kuchyni. Ivan Galfi došiel na chatu, tak Šáňo tak sedel a říkal: Oco, si na mňa hrdý, dneska som získal prvých 7,5 boda. A on tak zalápal po dechu, pretože v 15 letech, no ale byl veľmi ako v tomto, aj v tomto byl veľmi tolerantný a ako bral proste život, si myslím, úplne s nadhledem. V 83. ho zoperovali na totálnu endoprotézu, čiže mal opotrebovaný bedrový klb. Asi to je genetika, lebo obidvaja aj s bratom to máme. Úspešne už za sebou. A vtedy viem, že tá medicína nebola v takom stave ako dneska, že dneska je to sériová výroba tých totálnych endoprotéz titanových a rôznych iných materiálov. Vtedy viem, že mu dal profesor Čech z Prahy. Podľa rentgenu presne vyrobili bedrový klb v Poldi Kladno a ten potom operovali, áno. Čiže vlastne on bol na expedícii v 84. už tesne po operácii, preto tak krýval. Potom, keď ja som začal mať ten problém s tým pravým bedrovým klbom a išli sme vedľa seba, tak my sme vyzerali k pingvini, tak sme do jednej strany vždycky krývali.
v 83. roku sa stal predsedom Horolského zväzu, Československého zväzu telesnej výchovy. Už pôsobil v tých najvyšších štruktúrách, tak mal dôveru mnohých ľudí a logickým vyústením sa stalo to, že teda organizoval hneď ďalšiu expedíciu. Keď som bol s Ivanom na druhej expedícii, to bolo v 84. na Lhoce Šar, tam už to fungovalo trocha ináč, jednak čo sa týkalo nominácie na tú expedíciu, jednak to bola prvá expedícia, ktorá bola platená z UVČSTV, to znamená z Prahy. Pri tých prvých expedíciách, keď ešte chodili nákladné autá, tak sme vozili ryžu. Ryžu Galfi kúpil teda v Československu a tá sa Tatrou, alebo potom Liaskou sa viezla do Katmandu a tam sa tá ryža normálne nesla do basecampu. Prečo to bolo? Lebo my sme mali omezené devízy, to znamená radšej dostať za pár šupov, lebo úplne dostať od tých firiem potravinárskych. Nám kľudne dali tonu ryže. Ale problém bol v tom, že tí nepálski kuchári, oni ju nevedeli uveriť. To bola tak nekvalitná rýža, že to sa naozaj nedalo uvariť tak, aby sa to dalo jesť. Tá stena, ktorú sme liezli, tá južná stena Lhoce, bola nedotknutá, nikto ju nepreliezol predtým, ale Messner sa o to pokúšal. Vyhlásil, že to je problém roku 2000. A v 84. na jar teda Ivan mal toľko guráže, že keď na niečo Messner povie, že problém roku 2000, tak možno by to niekto nazval až drzosťou, ale u Ivana to určite nebola drzosť, ale on proste vedel, že mal vtedy úžasne silný tím a to bol asi najsilnejší tím, ktorý možno išiel kedy do Himalají z Československa, lebo naozaj sa mu podarilo zozbierať tých najlepších lescov. Tým, že to bol prvý výstup v nevylezenej stene, tak muselo dojsť k nejakej zhode o tom, kadiaľ ten výstup povedieme. Keď sme od Amada Blanu tú stenu prvýkrát zbadali, tak sme všetci tam stáli jak ohúrení. Tam išlo hlavne o nástup do steny, lebo tam boli dve možnosti, tak nakoniec Ivan rozhodol, že to bude tá jedna. To rozhodnutie bolo správne, lebo sme všetci prežili. Človek sa tam necítil akože ja poviem a bude to takto, ale veľmi, veľmi rešpektoval hlas ľudí, lebo vedel, že z basecampu to vyzerá úplne inak, ako keď človek je priamo v tej stene. Ale jak potom šli ty léta, tak se ta psychika těch horolezců naprosto změnila. Boli sme viacerí, ktorí sme ťažko znášali ten systém, ktorý v podstate určoval presne, čo sa bude diať a to šachovanie tými ľuďmi a tak ďalej. Vždycky je generační problém a tady generační problém samozřejmě určitý byl. Tá konkurencia existovala medzi tými družstvami. Logicky, lebo každý chcel byť, teda to dotiahnuť na vrchol. My ako lesci sme vnímali, že niektorí naozaj taktizovali. Malý ruksák a teraz som chorý a špekulovali, že kedy už bude ten pokus o vrchol, či aby boli v najlepšej forme. Možno to tak niekedy vyzeralo, ale ja pochybujem o tom, že to tak bolo, lebo jednoducho tomu neverím. Jak sme sa stredali v tej stene, no tak boli rôzne pohľady. Tí, čo sa vracali, tí boli presvedčení o tom, že urobili maximum toho, čo bolo možné vtedy. Hej? A samozrejme z toho základného tábora to mohlo vyzerať, že oni mohli to potiahnuť ďalej, nie? A teraz netaktizujú už oni, aby mali vlastne tú šancu najväčšiu, že budú zrovna vtedy, keď bude treba ísť na vrchol. Už přestalo být prvořadý, bych řekl, aby jsme jako výprava vylezli na vršek, ale každý z těch ambiciózních, já nevím, 10-12 lidí se snažil, aby on byl ten, který vyleze na vršek. Najednou tam byl technický problém a bylo jasný, že kdo vyleze na tu stěnu a tam postaví
jako stan a tábor, tak vlastně připraví cestu na vrchol pro tu partu, která půjde po něm. Ten posledný úsek na Lhotse Šár sme vlastne 5 presedeli na takej možno metrovej doľadu vysekanej polici. Veľa sme tam nespali. No a prvý vyrazil Indro s Karlom Jakešom o 3 ráno, ale začali omrzať. Hlásili, že nedá sa pokračovať, lebo že tam je neleziteľný terén, že nejaká kolmá stena a že to nemá zmysel, že aby sme to zbalili. Na Robo, jak mi bolo blbo, teda kvôli tým nohám, tak sa hneď pridal k ním, že zostúpi s nimi. Ja som mal tie prsty totálne, ja som si necítil. A vieš, keď zakopávaš tú mačku a tá noha je jak cudzia. Čiže ja som začal zostupovať. Teraz nemôžeme zísť dole a Barovi povedať, že je to neleziteľné, že tam treba niečo konkrétne povedať, že čo tam je a čo treba zobrať, aby tá ďalšia partia, čo pôjde za nami, aby bola dobre na to pripravená. Tak som pokračoval a došiel som k takej stienke, to mohla mať asi, 3 metre. Nebolo to ani kolme, ako také možno trojkové, štvorkové lezenie. Akurát, že ja som nemal žiaden fixus so sebou, žiadne lano, tak som rozmýšľal, že teraz, aké to preleziem, tak jak tady zostúpim dole. No tak som pokračoval ďalej a po vrcholu už nebolo nič, len strmé snehy, tak som sa dostal vlastne na ten vrchol sám. Zolo to dotiahol. Mal na to nielen fyzicky, ale hlavne mal na to v hlave. Ja sa sám na tom vrchole nikdy neviem tak tešiť, ako keď tam mám parťáka. A to bol aj dôvod, prečo potom, keď som hlásil Ivanovi, že som na vrchole, tak som hovoril, že sú 2 správy. Jedna zlá, jedna dobrá, že ktorú chce počuť prvú. A už aj neviem, ktorú chcel počuť prvú. A myslím, že tú zlú. Hovorím, že som na vrchole sám a dobrá správa, že som na vrchole. Tak to som počul z toho basecampu cez tú vysielačku, ako naozaj také ako huronský až krik, že jak sa všetci v tom basecampe tešili. Lenže ja som bol len na pol ceste a začal som zostupovať. To bola zase tá ohromná schopnosť otca, že on nenechal nič na náhodu a v každom tábore nechal niekoho, aby nás čakal. A ja si dodnes spomínam, jak som do toho stanu v takom exponovanom mieste sa zvalil. To bol typický Mirek Šmit. On vraví, neboj sa, ja ti to rozohrajem tie prsty. A o chvíľu cítim, jak spálené mäso. On mi ten prst na tým baričom zohrieval a on mi ho tam ešte priškvaril viac. No a to bol typický Mirek. No ale mi ho zobral, lenže ja som si to už necítil. No a vlastne potom áno. Zolo, keď zostúpil, mal tiež škaredé prsty. Zolo dokonca tie prsty omrznuté mal škaredšie ako ja. Sme nastúpili druhý deň. Ja som nevnímal nejaký problém toho kyslíka skôr to je psychická záležitosť. Lebo človek stále podvedome proste musí teda veriť tomu, že to dokáže zostúpiť. A to človek nesmie spraviť chybu. Také tie predstavy ľudí, ako sa tí horolezci istia, no tie sú také dosť kreslené, že to reálne to istenie ako nefunguje. Ja myslím, že Lhotse bolo zaznamenané aj vo svete, že sme vyliezli ťažký prvovýstup. Napriek tomu, že tam bolo toľko silných osobností, tak to bravúrne zvládol a nakoniec aj ten výsledok, že 4 sme stáli na tom vrchole. Ja som bol pozvaný na otvorenie nového sídla spoločnosti Saleva v Mníchove.
na ktorú boli pozvaní rôzni významní horolezci a bol tam aj Messner. A keď sme večer sedeli, tak Messner prišiel k nám a začal sa ma vypytovať na tú cestu. A teda povedal, že klobúk dole, že on nikdy neveril, že tak rýchlo táto stena padne, lebo on to pripisoval, že v ďalšom storočí sa to možno podarí. Takže veľmi ho zaujímali detaily a vzdal nám fakt aj otcovi veľkú úctu, že toto sa podarilo. Prvý výstup na Daulagiri expedičným štýlom a prvý výstup na Lhoceša expedičným štýlom. To boli prvé výstupy obrovskými neprelezenými stenami, čo je ako rarita, že doteraz tieto obrovské steny neboli vylezené. Ale bolo to expedičným štýlom, čo nám už začalo vtedy vadiť. Mali sme predstavu, že sa dá jesť aj ináč v Himalajách. My sme mali obrovský problém vycestovať. A tá motivácia vychádzala naozaj z toho, keď už sa dostaneme von, tak tam potom urobíme všetko preto, aby sme niečo dobre vyliezli. Sa vybavovali devizové prísľuby, aby sme, nejak sa podarilo dvojité devizové prísľuby, aby sme mali vôbec nejaké valuty na tú cestu. Ale niektoré veci, ako karabiny, skoby sme nemohli, sedačky sme šili, ale potom už sme neverili úplne tým našim švom, tak sme si niečo potrebovali vonku kúpiť. Mám ľudí rád, lebo každý v srdci nosí celý svet. Colníci nás niekedy až do naha vyzliekli a až do zadku sa nám dívali, či niečo nepašujeme. To boli hrozné veci. Hodiny sme stáli na hranici a spacák takto preberali, v knihách listovali. No neuveriteľné veci robili. Napriek tomu sa nám vždy podarilo vypašovať tie peniaze von. Sme mali nejakých 100 mariek, tak to už bolo pre nás ako obrovský balík. Ale potrebovali sme aj nejaké peniaze, cash, lebo sme boli na pozvanie, to znamená, sme dostali 50 mariek, sme si mohli v banke vymeniť. Ja som na expedícii predtým zistil, že sa dobre predávajú slnečné okuliare. Tak sme v Rempe, lebo čo to tenkrát bolo, kúpili 200 alebo 300 tých tmavých okuliarov, ktoré vyzerali trocha ako tie horolezecké, ako do vysokých hor. Tmavé sklá, také tie chrániče z boku proti slnku, čo vtedy stáli 10 korún, jedny. Zo začiatku sme ich strieľali za 200 rupí, jedny. A rupia to bola koruna plus minus, To znamená 10 nákup a 200 predaj. Predali sme asi 200 takto, sme mali kopu peňazí, teda ako oproti tým Amerikom nie. A tých 100 sme nevedeli už Katmandu predať, lebo v každom obchode tom šebskom ich mali. Už bol pretlak. Tak ja hovorím, počúvaj Dušan, ty vieš jazdiť na motorke, prenajmi si motorku a choď na motorke do Pokary, čo je koľko, 200 kilometrov, šialenou cestou a tam to predaj. Tak Dušan si spravil výlet, sadol na motorku a v Pokare predal ďalších 100 okuliarov. V 85. sa nám podaril prvý zimný výstup alpským štýlom na 8000. Prvýkrát sme si vyskúšali, že sa dá vyliesť na 8000 aj vo dvojici. To ťažké bolo to, že sme tam boli sami. Úplne ináč človek je odvážny, keď tam je sám pod tou stenou a inú odvahu má, keď stále okolo neho niekto je. Proste to je neporovnateľné. Tak, jak mal otec veľa kamarátov, mal aj medzi kamarátmi svojimi aj nepriateľov, a to z toho dôvodu, že kvôli tým nomináciám do tých expedícií. Keď máš okolo seba 40 špičkových lescov a kamarátov a teraz vyber z nich 15. Keď sme tak s otcom debatovali a ja som sa mu zdôvodil, že vieš, ten a ten ma podrazil a toto a toto. Otec mi vždycky povedal, že vieš, zapamätaj si, úspech je to, čo ti ani najlepší kamarát neodpustí.
Mišo Orolín došiel do Bratislavy, niekde sa stretol s Ferenkelem, došli za mnou do kancelárie, ponúkol som ich samozrejme z chladničky niečím a slovo dalo slovo a proste sme vyslovili, že už je tu čas na Everest. Keď som vylezol Fitzroy, vtedy som sa nabudil, neprečetne som sa nabudil. Vtedy som si povedal, pane, však ty máš toľko energie, ešte toľko síly. My sme nepripustili možnosť normálky na Everest. To bolo hlboko pod úroveň nášho myslenia. K výstupu som chcel pristúpiť inak ako Galfi. Sovieti vystúpili vľavo, jeden prekrásny, ťažký, skalný pilier. Ja som bol presvedčený, že ho treba zopakovať. Ale liezli s kyslíkom a v tej dobe už kyslík nebol na mieste. Otec im všetkým fandil. Nepozeral sa na to ako na nejaký podraz. Na to, aby sa takáto myšlienka realizovala, bolo treba športovo-technický súhlas z Prahy, z ústredného výboru. No, po akýchkoľvek tlakoch, po akýchkoľvek intervenciách najvyšších politických, spoločenských sa nám to nepodarilo, pretože predseda ústredného výboru ČSTV Antonín Himl vyhlásil, že Mount Everest je najvyššia hora sveta a že to je ako účasť na olympijských hrách alebo majstrovstvách sveta. Takže tam nemôže ísť slovenská expedícia, musí ísť československá federálna a organizovaná z Prahy. Tým pádom, že garanciu prevzala Slovenská akadémia vied, sme povedali, tak vedúci bude Ferkokele a ja budem ten športovo-technický vedúci. Som mal vypracované dokonca diagramy výstupov každého človeka. Už v balení som do rôznofarebných sáčkov balil pre prvý, druhý, tretí až 5. tábor. A s takouto oduševnenou prípravou sme išli pod ten Everest a pri transporte už v manšafte začali šumy a to neurobíme. Ivan Fiala bol pripravený, že bude viesť výpravu tou sovietskou cestou, ktorá sa potom ukázala, že tým, že tam nebol kyslík, lebo pôvodne sa počítalo, že sa použijú kyslíkové prístroje, čo tam Rusi nechali. Ale podrobne pripravovaný projekt Ivana Fialu sa nakoniec ukazuje v tejto situácii nereálny. Taký je názor väčšiny. Nerad sa zburím, ale keď mám svoju myšlienku, tak som sa zburil a som povedal, nie, to je blbosť. Ferokele viac nepotreboval a v základnom tábore potom po zasadnutí, ja už neviem, expedičný výbor sa to nazývalo, sa rozhodlo o zmene trasy pre poľskú cestu. No tak Mišo akože to zobral na seba, lenže Miško potom dostal tú ako trombózu. Tak ako na Lhotse Šár sme všetci boli zapojené do všetkého rozhodovania, tak tuto ako takými útržkami sme sa dozvedali, že na čom sa dohodli a čo bude ďalej. Irónia osudu je aj to, že my sme vlastne nevedeli, že lezieme prvovýstup. Všade bolo uvádzané, že sme preliezli poľskú cestu, čo nie je pravda, lebo poľská cesta vedie asi o 400 metrov viac vpravo ako to, čo sme my liezli.
Hilleriho výcvik bol trošku problém, lebo tam neviseli tie fixné laná, ako dneska tam visia, čiže ja som to musel nejak ako preliesť voľne. Dobral som tých dvoch mojich parťákov a potom sme stúpali k vrcholu a neviem, asi 5 metrov pod vrcholom som zastal, počkal som, kým Juzek ku mne došiel a naozaj sme sa objali okolo ramien, aby neboli žiadne pochybnosti, že kto bol prvý, kto bol druhý, tak sme spolu vystúpili na ten vrchol a padli sme si do náručia. 15. októbra 1984 o 15. hodine a 15. minúte vystúpili všetci traja bez použitia kyslíka na vrchol Everestu. Kamera Zola Demiana zamrzla, hoci ju hrial pod pazuchou. Ostalo iba týchto 5 políčok filmu, 35 sekundy víťazstva na najvyššej hore planéty a niekoľko vrcholových fotografií. Počujem ťa, dobre hovor, prepínam. Boli sme na kopci všetci traja, dáme dole. Som bol v tej základnom tábore, keď už bol dosiahnutý vrchol a varoval som pred prílišnou eufóriou a radosťou, ktorá prepukla po vysielačke z vrcholu. Už len jedno nás zaujíma, kade pôjdete dole. Zoli, keď idete cez južné sedlo dole, tak pípni, prepínam. Rozumel som, počul som teraz raz pípnuť, idete cez južné sedlo. Prosím ťa, opakuj, ešte raz pípni, prepínam. Na jednej strane bolo super, že sa podarilo vyliesť a bol to úžasne poznášajúci pocit. Ten zostup to bola obrovská kalvária. To ma asi niečo zviedlo z toho kopca. To som bol naozaj na pokraji všetkých svojich fyzických a psychických možností. Jožo Psotka, ktorý mal 50 rokov bez kyslíku, vystúpil na vrchol a nevládal zostúpiť. Nechcem rozprávať o tom, aké chyby sa urobili, pretože už to nemá význam. Smrť Joža Psotku sa ohromne dotkla. Tým, že boli aj ohromní kamaráti, tak toho veľmi zasiahlo. Sme prileteli do Prahy a sme sa dozvedeli, že na federálnom okruhu sa to nesmie vysielať, že sme vyliezli na Everest, lebo že to nebola československá výprava, ale len slovenská. 170 000 cvičenců a hostů doslova zaplavilo Letnou při mohutném spartakiádním průvodu. Bylo to nejkonkrétnější vyjádření letošního hesla Spartakiády. Pod vedením KSČ za další rozvoj tělesné výchovy, za socialismus a mír. Ono až tak nie je podstatné, koľko sme mali za sebou 8 000. To si myslím, že vôbec nie. Mali sme isté skúsenosti, ale ktoré sú niekedy dokonca ako pôsobia opačne, lebo má človek pri veľký rešpekt. Ale podľa mňa rozhodujúce bolo, že my sme liezli inde aj. A liezli sme ťažké veci vo Vysokých Tatrách, liezli sme extrémne ťažké veci v Alpách. A logicky, že sme liezli aj ťažké veci v tých Himalájach. Podľa mňa z tej mojej generácie, z tých chalanov, s ktorými som liezol, nás nikdy nenapadlo ísť na normálku. Mali sme dajaký cieľ a ten sa buď podaril, alebo nepodaril. Proste to je riziko toho hrozectva. Ale že by sme to zabalili, akože toto nevieme a vyliezli normálkou, to nás nenapadlo nikdy. Nepamätám si niečo také. Raz sme sa s tou mladšou partiou bavili. Bol som prekvapený, keď mi povedali chlapci, že vieš, vy sa tu hráte na nejakú kamarátstvo, na nejaký kolektív, že pracujete 15 preto, aby dvaja vyšli hore. My chceme výjsť každý. Expedícia Everest 1987 si pod vedením Ivana Galfiho vytýčila dva náročné ciele.
Väčšia časť výpravy chce vystúpiť na vrchol Everestu novou cestou uprostred juhozápadnej steny. Silné družstvo štyroch chce v tej istej stene alpským štýlom v jednom ťahu bez zdĺhavého budovania postupových táborov zdolať ťažkú Boningtonovú cestu. Ja som často chodil aj po tých potravinárskych fabrikách. Jednoducho, keď k tomu bol riaditeľ naklonený, tak to sušených vajec z cifera mohli mať pol Tatry, hej, obrazne povedané. Alkohol, normálne, čo to bol v Mikuláši, Slovlík vtedy, no tak jednak to bolo riskantné cez Irán, tak nám to dávali do tých konzerv plechových. Takže jahodový kompot, to bola borovička, hej. Slivkový kompot, to bola vodka. Marhulový kompot, to bolo rum. Mal som zoznamy a ja jediný som vedel, kde čo je. A čo je naozaj marhulový kompot a čo je borovička. Hej? A Ivan v Katmandu, že neexistuje, že počas transportu sa otvorí jedna plechovka. Neexistuje. Hej? Máš prísny zákaz. A keď sme boli v polke, lebo dvoch tretina, tak za mnou začal chodiť. Že počúvaj, musíš nájsť tú bednu a musíme otvoriť jednu tú konzervu. To tam sme išli s úmyslom nového výstupu z juhozápadnej stene. To bola extrémne ťažká cesta. Dôkazom je, že dodnes to nie je prelezené. Všetci boli ešte zdraví, čerství, nadržaní. Tam bylo asi 24 horolezců na tom Everestu, 87, a to byly opravdu špičky českého i slovenského horolezectví, teda opravdu v té době vyzkoušení lidí. Chlapci tam už boli síce mladí, ale mali skúsenosti, však Božo bol na K2, Rak bol na K2. A z tej kopy ľudí, z nich veľká časť mali byť horolezci. Sice horolezci boli, ale neexpediční. Takových 8 ľudí sa nezapájalo. Do toho ešte zapadla tá problematika samostatného výstupu na toho Boningtona. Otec bol hrozne proti, pretože otec bol zvyknutý. Prišli sme tu, dostali sme peniaze na to a na to, budeme liesť tú a tú cestu. Čiže diretisimu juhozápadnou stenou Everestu. Ivan sa búril proti tomu, aby boli dva ciele, čo ako z hľadiska vedúceho výpravy je pochopiteľné. Len vtedy už bol ten náš odpor, lebo my sme boli takí rebeli, to bolo Joskar Koncaj, Peťo Božík a Becík. To už bylo daný v podstatě, než se odjelo, že tady tahle skupina se pokusí o první opakování toho Boningtona, což by byla bývalá bomba samozřejmě. No, patrilo to k najväčším výzvam himalajským. My sme dokonca napísali trenérskej rade, aby nás podporila v tom, aby sme mohli vyskúšať toho Boningtona alpským štýlom. No a trenérska rada nás podporila a dala za úlohu Ivanovi, tak šalamúnsky to bolo napísané, že v prípade vhodných podmienok má nám umožniť výstup alpským štýlom Boningtonovou cestou. Ivan bol nasratý. S odstupom času chápem prečo, lebo to znamenalo, že vlastne tu bude dvojexpedícia a to nerobí dobrú krv. Tak sa aj stalo. Došli sme do základného tábora a tie vzťahy neboli ideálne, lebo tíria niečo viac, tí chcú niečo extra. Pamätám sa, ak zvolal poradu základného tábora, povedal, dobre, dám týmto štyrom jeden pokus v Boningtonovej ceste. Za to, že vám to umožním, tak vy, keď ten pokus vyjde, OK, ale keď ten pokus Boningtona, zopakovať Boningtona alpským štýlom nevyjde, tak sa pekne pridáte k tejto partii, ktorá bude pracovať na diretisime juhozápadnou stenou Everestu. Súhlasili. Hardway bola nedostupná méta.
kde bola zorganizovaná svetová expedícia pod vedením Švajčiara Dyrenfurda, ktorý vybral 22 najlepších horolezcov sveta pod vlajkou OSN za cenu miliónov dolárov a tisícky nosičov, desiatky šerpov a neúspešne. Potom sa toho ujal Karl Maria Herlikofer, ktorý spravil podobný európsky projekt, európsky tím. 3 či 4 nákladné auta tam viezli veci a rok trvalo už len transport pod Everest. Neúspešne. No a keďže Chris Bonington bol na obidvoch týchto podujatiach, zozbieral si skúsenosti, vedomosti, schopnosti, mal na to a pripravil v 75. tú úspešnú anglickú expedíciu, ktorá Hartway preliezla. Žiaľ, aj tam bola jedna obeť. Chápem tých lescov, ktorých to bol životný sen a Ivan im to nechcel odopreť alebo mal s tým problém, takže nakoniec obidva tie týmy sa paralelne pokúšali vystúpiť tou juhozápadnou stenou. Celá stena až pod skály juhozápadná Everestu, to byl súvislý ľad. Stále bolo málo snehu. Aj sme nastúpili, ale po druhom bivaku bol taký vietor, že sme sa rozhodli, že nemáme šancu, tak sme sa vrátili a vtedy Ivan povedal: chlapci, tak ste mali pokus a týmto končí a teraz sa zapojíte do budovania toho prvého výstupu. Keď nás Ivan tam nepustil druhýkrát, tak samozrejme, že nás to štvalo, hej. Posledná dvojica, ktorá bola najvyššie, tých 8450 metrov, to bol Jozef Just, ktorý o rok tam zahynul, a môj syn Robert. Tam sme robili taký travers do Praha, do takého komína. Celom sme nespali a ráno, keď sme sa zobudili, bola snehová búrka. A čo bolo horšie, že vo výške 8200 zažijeme chumelicu a ešte do toho blesky, tak my sme sa skoro posrali s Jožom. Museli sme tam prečkať ďalší deň. A teraz si predstav, bez kyslíka, ďalší bivák nad 8000. Podľa mňa to bola labutia pieseň toho klasického expedičného horolezectva. Ani tí chalani, ktorí liezli ten prvý výstup, neboli z toho nadšení, hej. A otec stále veril, on s nami komunikoval: nebojte sa, to je v poriadku, zajtra má byť perióda dobrého počasia, skúste to, chlapci. Tak čo sme mali? Tak sme povedali, skúsime to, ale pravda je taká, že sme boli na konci svojich fyzických síl. Nešlo, proste chlapci hovorí, nedá sa. A ešte tam boli 2 pokusy urobené a nevyšlo to. Nikdy som nešiel tak, že poviem tak, chlapci, musíte a koniec. To človek si musí uvedomiť, že odtiaľ potiaľ, keď sa to nedá, možno na budúce. Ivan to ťažko niesol. Mohli sme byť my čiastočne príčinou toho, len my sme, ani ja, ani Rák, ani Božo, ani Dušan, jednoducho my sme neboli stotožnení s tým, aby sme tam expedične dobíjali stenu. To už som sa nečudoval Ivanovi, že bol rozladený nielen z toho neúspechu, ale i z tých konfliktov, z tých vzťahov. On išiel domov s tým, samozrejme, že o pár rokov sa tam vráti. Tým, že som si potom neskôr vyskúšal robiť šéfa expedície na Kanchenjunge, tak som zažil, čo to je mať v podstate na zodpovednosť nejakú partiu chalanov.
Nespával som dobre, lebo jednoducho som mal strach od tých chalanov a tak ďalej. Niekedy ma vytáčali tým, že proste nedodržali plán. To znamená presne takisto, ako sme vytáčali my toho Ivana. A skrátka, raz som si to vyskúšal a po expedícii som povedal, že už nikdy v živote. Každý z tých mladých lescov už bol veľká horolezecká osobnosť. Ich sa nedá riadiť direktívne. Spravíš to, pôjdeš tam a budeš liesť to, čo ti poviem. To som sa presvedčil o rok neskôr, že to už sa robí úplne inak ako v tých úvodných expedíciách československého horolezectva. Ten rok vlastne sa na Boningtona vrátil Dušan s Božom, s Jožom Justom a s Jarom Jaškom. Chlapci z jednej ulice z Jamesu sa rozhodli, že spravíme Hardway alpským štýlom. Bonington alpský bol taký naozaj extrémny cieľ. Každý z nich už na Everest liezol. Veľmi dobre poznali cestu, do ktorej idú. Veľmi dobre poznali históriu predošlých expedícií. Veľmi dobre poznali všetky ťažkosti, ktoré ich čakajú. Keď chcete ísť bez kyslíku, musíte predtým spať nad 8000 metrov. Neexistuje sa aklimatizovať na Everest, keď nebudete spať nad 8000 metrov, vrátite sa do basecampu, dobre si oddychnete a potom pôjdete hore. Oni vyliezli síce Lhotse veľmi rýchlo, nad 8000 metrov nespali, že tam pár hodín presedeli v nejakom bivaku, ani nie v 8000 a vyšli hore a zbehli dole. Všetko to boli osobnosti. Dušan Becik prvý v zime vystúpil na Čo-Oju. Joško Jus bol ťahuň dvoch everestských expedícií, vystúpil na severný vrchol Nanga Parbatu. Peter Božík vystúpil na K2 s Poliakmi na druhú najvyššiu horu sveta, ktorá je považovaná za najťažšiu 8000-ovku. A Jarko Jaško tam pôvodne nemal ísť, bol náhradník, mal tam byť Zolo Demian. Zolo Demian povedal, že Everest nie je kopec, na ktorý sa dvakrát ide, a zvlášť ťažkými cestami. Takto ťažký výstup nejde vyliesť len s tým, že trénujem. Musím to hlavne v hlave si vyliesť najskôr a uveriť tomu, že to dokážem. Stále mi vravel, jak tí chlapci bezpečne zostúpia dole. Ja som mu stále vysvetloval, co však v tom je hodnota toho výstupu, že nikto to nezabezpečí a nikto sa o nestará. Je to príliš nebezpečné prostredie, aby tam človek dlho mohol extrémne veci robiť v úvodzovkách beztrestne. Slepnutie je jasný prejav mozgového edému, čiže začne puchnúť mozog a začne tlačiť na zrakové centrum. Faktom je, že nad 8.4 prakticky nikto ešte neprežil 2 noci bez kyslíku. Tie prvé informácie boli, že zostupujú. Že v podstate vyliezli a zostupujú. Keby na zostupe neprišiel snad 200-kilometrový vietor, ktorý ich sfúkol, zatlačil vlastne do tibetskej strany, chýbalo málo a boli to kingovia. Boli to králi. A otec to ťažko znášal, veľmi ťažko, pretože všetkých 4
dobre poznal. Som prišiel domov, duševne na dne, pred ľuďmi som sa skrýval, nechal som sa zavrieť na psychiatrii, aby sa ma nikto nič nepýtal. Nebol som schopný odpovedať a polemizovať. Trvalo to dosť dlho, kým som bol schopný prvé dialógy na túto tému absolvovať. A dodnes si neviem nájsť odpovede na niektoré otázky. Bez takýchto ľudí by neexistoval progres. By sme nič nevedeli, nepoznali, nedosiahli by sme póly Zeme, nepreplávali oceány, nelietali vzduchom, nedobíjali kozmus. Názory na to, ako to dopadlo, boli rôzne. Od takých, čo to odsudzovali, že to bol proste nezmyselný cieľ, zbytočný, riskantný. Po tejto tragédii ústredný výbor Československého zväzu telesnej výchovy Horoleckému zväzu zatrhol organizovanie výprav, dokiaľ sa tieto veci neprešetria. Dá sa povedať, že týmito 4 skončilo slovenské himalajské horolezectvo. Vznikla obrovská diera, lebo takto dobrých horolezcov na Slovensku už veľa nebolo. Hej. Odstupom času som si uvedomil, že to bol impuls, prečo som ja skončil potom s tým extrémnym lezením. Před ranou do vazu, před slovou davu, na stěně mříž, znamení doby. Děsím se obrázku, děsím se šachu. Ahoj, Europa! Salut, l'Europe! Si zober, že máš v súde nejaký súd, kde sa tlakuje niečo. Kým ten súd je zavrený, tak je veľká sila. A keď praskne, tá sila odíde preč. A otec toto ťažko chápal, že dneska je taká doba, že tá sloboda až deformuje ten kolektív, aby sa zjednotil na tú jednu vec. A to je to, čo práve dneska chýba. Ktorý mladý človek, ktorý žije v pohode, v komforte, v luxuse, všetko má, ktorý je ochotný trpieť? Ten duch tej myšlienky urobiť tú cestu bol tak silný, že ten kolektív tak držal, že proste tá atmosféra na tej expedícii bola iná. Tam ľudia boli radi, že sú vonku, ľudia boli radi, že sú konečne v cudzích horách. No a dneska je to všetko všedné. Dneska nadchnúť ľudí pre tak ťažkú stenu by bolo veľmi, veľmi ťažké. Ja už som vtedy nebol schopný toľko liesť v Alpách, ani v Tatrách, ani inde. Vtedy vlastne mi došlo, že nie je možné chodiť raz do roka do Himalájí a robiť tam nejaké super veci. Jednoducho to tak nefunguje. Keď sa nepohybuješ v tých horách a nepestuješ si tie inštinkty a ty sa musíš pohybovať na hranici dajakej, to znamená, nemôžeš chodiť behať 3/4 roka a potom ísť na expedíciu. Proste môžeš, ale môžeš ísť na normálku. Neviem, ako by som to nazval, nejakým športovým horolezectvom, to v podstate nemá nič spoločného. A tým vlastne som stratil motiváciu. Stále je to klišé Everest, kde v túto sezónu, myslím, bolo v jeden deň 400 ľudí na vrchole. Pokiaľ niekto
je medzi týmito, tak je mediálna hviezda na Slovensku. Čo je absurdné, hej. Aj na 8 000 sa stále dá nájsť stena, pod ktorou nikto iný nebude. A tam si môžem vyskúšať to pravého rolezectvo. Kde sa to bude uberať, to lezenie, lebo na akej úrovni o tom rozhodujú hlavne tie osobnosti lezecké. To bola vlastne genialita tej filozofie a Ivana, ktorý si ju osvojil a Húžev na to ju pripravil a vedel zburcovať okolo seba týmy nás, mladších, a tieto výkony sme napokon dosiahli. V posledných rokoch otcovho šéfovania už nestíhal tak rýchlo reagovať. A vtedy boli rôzne tlaky privatizačné, boli tam tlaky na neho, aby pustil niektoré budovy horských služieb a tak ďalej. A on bol strašne poctivý. Tí, ktorí ho poznali, vedia, že boli veci, ktoré on absolútne nepovolil. Nemal rád podrazy a ťažko ich znášal. A tá nová doba už potom bola pre neho veľmi ťažká. Ja už som bol aj rád, keď potom tú funkciu už prevzali po ňom ďalší nasledovníci. Pamätám sa na jeho vetu, už vždy hral, že vieš čo, ja chcem, aby si bol v živote slušný človek. A pomalu sa tá chata búrala a pomalu sa stavila nová chata a ja som mal taký zlý pocit z toho, že čím víc sa tá chata búra, tým on je víc dole nemocný. Tá diagnóza byla teda hrozivá, ale videl som, že už potom tam ho prevezli, tamto. Tak říkám těm dělníkům, víte co, bourejte pomalej, mne sa zdá, jak kdyby ten Ivan odcházel s tou chatou. On sa s ní narodil a vtedy, jak kdyby ta chata odcházela, on odcházel. No a byl som dole a niekto mi volal, že Ivan umřel. Ja říkám těm dělníkům, chlapí, že včera Ivan Galfi umřel a oni říkali, áno. A my sme včera kolem 4 hodiny odpoledne zbourali poslední skalu starej chaty. Ja som ho veľmi nemal rád, priznám sa, v expedícii. Ale skutočne, Ivan, nebyť teba, nie je slovenské himalajské horolezectvo.